Keď sa narodí dieťa, ono ešte ani nevie, kým poriadne je. A už pociťuje prvý strach o to, aby neprišlo o svoj život. Pociťuje prvý strach, ktorý natiahol si od svojej maminy. Že sa niečo deje, že sa deje niečo proste vážne. A rovnako som sa minule rozprával so 75-ročným pánom a ten mi hovoril o svojom strachu. Strachu z choroby, strachu zo smrti. Tak si teraz zoberte rozdiel 75 rokov, ale tá emócia zostáva rovnaká. Tak ako malé dieťa sa bojí, tak sa bojí aj veľký dospelý chlap. Kde by sme si mohli povedať, že s vekom idú skutočne skúsenosti a múdrosť, ale niekedy je to fakt len doslova nejaká dogma, že si to proste myslíme, že to tak je. A že je niekto veľký a niekto malý, niekto skúsený a niekto neskúsený. Pritom všetci sme doslova rovnakí a všetci bojujeme s rovnakými